Podľa informácií od našich západných susedov bol tréner El Maestro jedným z dvoch kandidátov na uvoľnenú trénerskú stoličku v Štajersku. Toto je futbal a nie je to nič nezvyčajné, že máte ponuku z iného klubu, no ja tu mám skupinu výnimočných hráčov a je to hlavne ich zásluha, že ma kontaktujú iné mužstvá. My sme ale jedna veľká rodina a preto musíme zostať spolu. Od samého začiatku som cítil podporu majiteľa, prezidenta, generálneho manažéra a všetkých v klube, takže som tu šťastný. O tom, že ponuka z Rakúska bola už naozaj konkrétna, svedčí aj samotná komunikácia medzi oboma klubmi. Dostali sme dotazy si... Môže klub vlastne si promluviť s naším trenérem o jeho budúcnosti a trenér nás o tom informoval, volali nám z klubu. Sme ale rádi, že sa trenér rozhodl pokračovať dál v našem klubu a že chce vlastne dál pracovať pro Spartak Trnava. Jedným z dôvodov, prečo trenér Andelov ponuku Šturmu Graz odmietol, bola jeho rozrobená práca v Malom Ríme. Začali sme tu niečo nové. Začali sme cestu, o ktorej nikto nevedel, kam bude viesť. No všetci sme verili, že by to mohlo byť niečo výnimočné. No a teraz samozrejme musíme v tejto ceste pokračovať. Tréner El Maestro bude s určitosťou sedieť na lavičke Spartaka aj v ďalšom zápase. Otázne je, či to bude v nedeľu proti Nitre. Napriek zlému počasiu sa Andeli na odloženie stretnutia nespoliehajú. Bude to veľmi náročné ich zdolať, obzvlášť ak bude zlé počasie a vyzerá to tak, že bude. Očakávam preto veľmi fyzicky náročný zápas minimum šancí, ktorý môže rozhodnúť prvý gól. Prípadný výkop zápasu pod Zoborom je naplánovaný na nedeľu o 14:00. Andrej Zvolenský, Spartak TV.